Pavlička sa nám pripravuje na štart. A akcia! Už hráš? Tak zatiaľ, tak zomri, akcia. A? To by som si nedal. Tak. Maranin, dá si na vrchu. Ó, Šimon protáča! Jo. Sám Šimon Hamač protočil 100-kilového chlapa. A Baranic má sneh! Baranic má šaný sneh! Baranic je zasnežený. Jo, to by som si nedal. To by som si nedal. Baranic je zasnežený. Broken hearted.
Čumovaní sa na snehu.